Homoši, mňa nesmú zabiť, je vám to jasné. Viac do lesa, viac do lesa. Michal, poď si priestu, musíš ísť. Poďme, poďme tam, musíme sa zase za cestu. Dobstur púšťa to PTT-čko do píšu. A púšť do toho. Berni, Berni, sme na kopci. Kalani, nesedte tam, poďme! Jelen, opona vľavo, poďme! Poď, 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 Tuna, poza mňa, poďme! Hotovo! Gríž, Andro, spavne o ťa z vrchu! Ty robíš štít. A čo robia psi? Gríž! Tak rob niečo do piče! Gríž, poďme, čistite ho tam! Poďme ho nočiť!